Kto raz začne cestovať, väčšinou už nikdy nevie prestať. Iba hľada spôsoby, ako vidieť svet z rôznych uhlov, rôznymi očami. Snaží sa ho spoznať, precítiť a hoci vie, že ho nikdy neuvidí naozaj celý, nedokáže prestať. Svet je vždy iný, ako si ho predstavujeme. No vždy nás obohatí a o to predsa ide. Vrátiť sa múdrejší, pokornejší, ale aj sebavedomejší a častokrát s kompletne prekopaným hodnotovým rebríčkom. Ak začneš objavovať svet ako tínedžer a stretneš sa so správnymi ľuďmi, môžeš s nimi spoznávať svet aj po 30 rokoch. A keď všetko naozaj do seba zapadne, zrazu sedíš v lietadle s rešpektom, obavami a očakávaniami. Asi na tom úplne rovnako ako ten chalan, čo sedí vedľa teba. A mysel ti zamestnávajú vždy rovnako zbytočné otázky. Mám všetko? Zabudol som niečo? Neprecenili sme sa? Nepodcenili sme niečo? Veď uvidíme. Čas a svet nám to všetko ukáže. Po navalení bicyklov a zbavení sa krabíc nás čakal iba nočný presun do Madaby. Samozrejme sme to nestihli za svetla a nočný prejazd bol nakoniec celkom výživný. Aký bol let? Poďme na to. Dlhý, otravný, zlomili mi oný polystyrén. To je ešte dobré. Neviem, kde mám. Nejako sme to zbalili. Ten tie predné riadítka máš super. Tu som. Je to taký môj nápad, tak dúfam, že sa osvedčí a nebudem zakomania. Macchiato, vamos! Hladný som. Keď ty hladný, pridaj! Po krátkom výšlape na biblickú horu Mount Nebo nás čaká zjazd do minus 400. Za občasných útokov psov prichádzame k mŕtvemu moru. Haldy odpadkov nám neumožňujú sa okúpať a tak nás čaká výšlap asi 1200 výškových metrov naspäť na kráľovskú cestu. Daj to poriadne, nech tam vidno ten znak. Kokos. Poriadne. Aby nás nepovažali za Rusov. Krásne jordánske ráno. Pozor z vrchu. Doheň toho, tam sú nejaké trúbky. Tak sme pri mŕtvom mori a je tu veľmi krásne, takže dosť možné, že
Ešte sa ani neokúpeme. Machy, povedz nám niečo. Zbieram. Ejha, ste si ma nevšimli? Takže prišli sme odtiaľ od mora a takto sme našli takúto zvláštnu jamu na púšti a zajtra nás čaká takéto krásne sedielko. Trošku ho zblížim. Čo máme na večeru, Machy? Co ma to dalo? Také veci z raňajok, hlavne. Párenica je z domu. Na páreničku, áno. No a čo ešte? Máš ešte KT4X. Párenička. Nátierka. Rýžové chlebíčky. Na dnešok som zorganizoval party, keďže som tu nový v regióne, tak som pozval všetkých susedov. Tak si dáme nejakého bechera dneska, dúfam, ak niekto vôbec príde. Dobrý deň. Dobrý deň, Doma? poďte ďalej, nech sa páči. Ďakujem, otvorím si. To je super. Deluxe stán. Party stán. Takže... nejaká flaška sa tu nesie. Vidím, že... Čakáme ešte niekoho? Nejaké zvery. Nejaké zvery. Dobre. Keď je dneska útorok, tak si to viem odrátať. Dva. Dneska je útorok, musíme mať 3 dní. 24. tam budeme spať, takže áno, ešte 24, tam je 3 dní, no. 3 dní do vás musí. Po vyšlapaní A trochu aj vytlačení. sa nerozvážne rozdelíme. Našťastie za pomoci domácich sa aj nájdeme. Len ma to stálo asi 20 km navyše. No, to máš za to, že sa nepozeráš okolo seba. Hej, po stredku pri malom obchodíku sa napojíme opäť na kráľovskú cestu, ktorou sklesáme 600 výškových až v priehrade Mudžib.
Po 3 hodinách a asi 10 autách nám zastavuje úplne plná dodávka. Nejak sa tam natlačíme aj s bicyklami a vezieme sa serpentínami až do Karaku. Málo obývanou krajinou sa približujeme k jedinému kempu na našej ceste. Za tmy sme dorazili do kempu Al-Hasa. Oproti plánu sme v Sklze, tak skúšame dohodnúť odvoz na zajtra. Náš black work place. Na to balí. Dneska to bude slabé s raňajkami. Zo pár orieškov. Ale máme vidinu, len tento kopec, čo je pred nami, ten by sme sa chceli dať vyviesť. Práve sme prebehli prvú hodinu tlačenia. Nenašli sme žiadnu reštiku, takže toto je náš prvý obed. A uvidíme. Dobrý obed? Pre mňa to do raňajky a sú namakané. Karak Castle, starý križiarsky hrad. No chod doprava, idem tu, babi, a idem na to. Stoj tam, Jožo! Už som skoro bol dole. Je to ľadová voda, 6 stupňov. Vôbec to tady je to horúce. Je to horúce. Slabé svetlo? Ako machy, naša večera? Akože brutál. Však to je... Brutál? Jaká porcia? Aká porcia? Povedz, čo všetko máš na tanieri. Mám tu obrovskú kopu ríže, už len tá ríža by mi stačila. Sladký zemiak, nejaká zelenina grillovaná a obrovská kúra. Polkúra. Ja mám to isté. Neviem 2 týždne zase jesť. Transport do Šobaku nám ušetril čas a cestu nezáživnou zvlnenou krajinou. Zjazd do Petry bol neskutočný, ale dosť mrazivý. Nakoniec sme obliekli na seba úplne všetko, čo sme so sebou mali. Deň zakončujeme nočným výšlapom do Vady Musa, odkiaľ z výšky pozorujeme nočnú Petru. Naše raňajky. Je to krásno. A to sa kamaráti s nejakou husou. Alebo čo to je? To nebolo pekné. Zobrali sme 2 kamarátky, dve šoféra. Tak, navštívili sme hrad Šobak z
križiackých čias. Takáto ruina, jak u nás na Devíne. Takže na konci Malé Petry. Tuto s babami som sa stretol v Malé Petre. Hi. Hi. Welcome in Jordan. Yes. Okay. Za dosť veľkej zimy nasadáme na bicykle v páperkách. Po čiastočne uzavretých cestách sme sa dostali konečne na diaľnicu, po ktorej sa odvážne púšťame až do mesta Alqueira. Tam odbáčame už smerom na Wadi Rum. Bicyklovanie v púšti má svoje čaro. 3 otočky, pád a opäť tlačenie. Jednu z prestávok trávime pri železnici Hejas. Som nadšený zo starej lokomotívy a všetko tam preliezam. Machy moc nadšený nie je, a tak postupujeme smerom k Wadi Rum. A zajtra už cieľ našej cesty Agaba. Dosť veľká kosa. Brutálne, nebola zima dosť. Najsúdnejšia noc. Tak sme vyrazili. Dneska skoro ráno bola extrémna kosa. Takouto pláninou široko ďaleko sa valíme. Je tu naozaj krásne. Hop, skoro mi padol bicykel. Niekde za mňou prichádza mistr Ondrášek. Uvidíme, či povie nejakú nadávku, alebo či len prejde okolo. Bojím sa trochu. Čo robí? Žiješ? Áno. Chudník, aké to zvonené. Takže takáto diaľnica 800 výškových smerom dole, len pre nás, smerom na Wadi Rum. Tak to bude mega.
že z diaľnice sme cez kúsok piesku prešli na takúto krásnu bočnú cestu a pomaličky sa blížime k Wadi Rum. Trošku sa nám stal navigačný problém, čo sa týka kvality cesty. Jak to vidíš, Machy? Jede? Tak, blížime sa do Wadi Rum a už hľadáme pomaličky miesto na spanie. Za chvíľku budeme mať 100. Tuto si to niekto dal s kratkou. Ale už sa blížime. Dneska 97 aj niečo a stačí. Wadi Rum dáme ráno. Že, Machy? Stačí. Ráno, múdrejšie večera. Ráno dorazíme do dedinky s výborným názvom Rum. Koniec asfaltu a hor sa naháňať ťavy a Toyoty. Preteky samozrejme prehrávame a za občasného bicyklovania prichádzame k najväčšiemu stromu v okolí. To je naša stopka. Otočka a čaká nás jazd do Agaby. Fúka nám protivietor a občas musíme čeliť aj útokom jordánskych detí, ktoré po nás hádžu kamene. Všetko sa nám podarilo zvládnuť a večer si za odmenu dávame naozaj horúcu sprchu. Demontujeme kemp. Malá akčná fúka. Sa bicykluje v púšti Wadi Rum. Celkom dobre. Celkom dobre. 5 záberov, Úplne na hovno. padneš. 5 záberov, padneš. No, asi tak. Ale došli sme do Lorenzovu stromu. Hej. Teším sa, že
že ho zasadil kvôli tomu. Pôvodne som sa tu chcel vyšťať, ale je tu veľa ľudí. A je to aspoň tieň. Tuto sme na 7. deň. Sme prišli k moru. Sme už unavení. Tak, a už sme v civilizácii. Takže malé obžerstvo, prímorský ruch a tam je nejaká demonštrácia, na ktorú sa poďme pozrieť určite. Po Machyho odvážnom kúpaní v Červenom mori nachádzame jediný obchod s bicyklami. No nečakajú nás tu žiadne krabice, ako sme mali dohodnuté, ale malé krabičky od nejakých detských bicyklov. Upravujeme ich na bicyklo Rogalo a vyrážame priamo proti vetru na letisko. Takže náš Wim Hof ide na to. Títo otužilci, to je peklo. Aspoň dokázal to. Riešime krabice. A nejaké malé krabice nám dáva typek. Tak uvidíme, či sa balíme. A budeme musieť, no. No, video bude po ceste asi zaujímavejšie, lebo na to sa pripravil takýto ruksak veľký. Bude to sranda. 7,8 km na letisko. Machy, poď nám predstaviť svojho expedičného dromedára. Staručka Dema. Už 19 rokov. Tak Maco, čo to máš za bicykel? Povedz nám niečo o ňom. Bicykel mám zapožičaný od môjho otca, ktorý s ním chodí na poštu. No a vzadu mám najstarší stan, aký mám. Jednoplášťový, viac menej iba proti hávedí, ako škorpióny a hmyz a Zbalený tiež celkom. Premoká, prosí sa, všetko čo má zlý stan. A hore spacák, nejaké oblečko. No nemôžem samozrejme zabudnúť, že sme brali varič a koťogo. Zišlo sa? Zišlo sa dosť, bola to dobrá váha na tréning. Bombu sme nedohnali, takže sme ešte dokúpili kávu, aby som to nemal úplne ľahké. Oplatilo sa, naozaj. Ale oplatilo sa. A sedadlo prekvapivo dobré, musím povedať. Píšu, že gelové, ale už je taký, ten gel už nejak vyschol, ale dalo sa na tom pekne pojazdiť. Super. Takže spokojnosť. Díky. Každý cyklista začína s príbou na hlave. Dobre, poďme. Môžem ti nejako? Oddychuj, narobil si sa jak kôň. Tak, tu sa nám trápli Machy. Spojené s krčom. A asi málo pil, uvidíme. Ako bude zajtra, dneska už toho veľa asi nedáme. Dobre, budeme asi piť po tme. Natáčaš ma super. Hej, natáčam ťa, ale nesi tam vidieť. Nikto nebude vedieť, že si to ty. Tu sa pripravovala naša večera.
tradičná, ktorú tu podávajú. Naši čaká, lebo sa hanbí. Tuto je zajtrajšia, pozajtrajšia a tohto týždňa večera až po víkend. Tak, toto sú naše hot spring. Ty robí nejaké análne vyšetrenie, tu nosím mydielko. Najväčšie nebezpečenstvo sú tieto zhorené pneumatiky a tieto dróty, ktoré sú častokrát aj na asfalte. Počul som ťa. Toho sa najviac obávame, defektu. Ja v Petre. Jak sa ti ide, Maco? Pohodička, taký výlet. Hneď za Machím, keď videli, že je more bezpečné, tak títo traja odvážlivci na delfínoch navlekli vesty a vyrazili za ním. Ale našťastie sa bezpečne vracajú do prístavu. Svet je krásne miesto, keby nebolo ľudí.